Tak, myslím, že áno, neboli tam nejaké menšie oslavy, ale veľmi sme to nepreháňali, keďže nás čaká hneď v piatok ďalší ligový zápas, takže už sa nejak sústredíme na to a samozrejme, že sme radi, aj bolo to príjemné, nabudilo nás to ďalej, ale myslím, že už sme hlavami sa sústredíme opäť na ligu. Tak určite je to príjemné vyhrať na to extralistom, získať nejaké sebavedomie do tých ďalších bojov, hlavne do play-off, takže myslím, že sme si tak overili, že môžeme hrať aj s lepšími supermi z extraligy. Tak určite s cieľom ho vyhrať, ale myslím, že neriešime moc nejaký rekord, skôr riešime to, aby tá sezóna pre nás dopadla úspešne a či už budeme mať nejaký rekord, nebudeme, tak neviem. Nepociťujem, že by sme to nejako extra riešili. Samozrejme, že každý zápas chceme vyhrať, ale nejaký zbytočný tlak si na seba nerobíme. Tak hlavne nech prídu, nech nás pozbudia vo väčšom počte a aj v Prešove bolo viac ľudí a trošku lepšie sa hralo, tá atmosféra je predsa len lepšia a myslím, že sa bude ukazovať aj pohár a bude tam nejaký taký menší ceremoniál, takže asi by si takto mohli spríjemniť o nedeľný deň. Zimákom sa ozýva náš pokrik, vlci žili na vlci.